Čaute ľudia, moje meno je Andy a dneska vítam pri ďalšej časti z Shadow of Mordor. Dneska, ako môžete vidieť, som vás privítal s mojím šteniatkom. Dal som meno Freddy. Takisto ako aj môjmu opičakovi vo Far Cry. Neviem, to meno sa mi strašne ľúbi, Freddy. Nádherné meno to je. Dneska tu pôjdeme... Prečo to tu svietilo, Ježišmaria. No, tu je. Kde sa mi schovávaš, kamarát? Že ty si hore, ty si Mac 1. Čakaj, ja tam za tebou vylezem, neboj sa. Nevylezeš sa aj to? Ježišmaria. Poď, no vidíš. Zmiznite všetci. Nie, tu som tam behol. No, výborne na strechu. Kde je ten zmek? Ale by ma zaujímalo. Tak, dole. No, tu je niekto. No, ty si nádherný. No. Na ňo. Tak. Všetkých vás rozmecem. Na nich. Ježiš, ešte ďalší. Výborne, dvoch tu mám. Ty vole, to bude sranda. Ale ich tu je. Ty vole. Nemá šancu. Ne. Oni mi ho zabili. Ukoj teraz, kámo. Ukoj. Ukoj. To je... Zmotaš. Ne, hop. Pobehni. Asi hore musíme rýchlo ísť. Ty kokos. Tu si. Mrdí hnusný. Ešte sa ma vylezete, ty kokos. Zmizni. Taktiež. To zmizni. Kámo. Dole choď. Ty taktiež. Choď a ochroň. Hop. Ty vole. Ty kokos, ale ich tu je, uchoj kámo, Talion, uchoj. Ne. Ne. Ježišmaria. Teraz bude to silnejšie, lebo zabil Taliona. No, jasné. Bože. Ty taktiež? No, dobré. Ježišmaria. Áno, postupujte všetci. Ďalší pristúpil. Na tohto pôjdeme. Ten je tam, no. Takže tam boli henty ešte aj. Bože. Bude to zaujímavé, no. A štartni sa. A ideme. No, vidí to. Dobre. A vy sa tam bojujete s malým zvieratkom. Opäť mi zabili môjho Freddyho. Svine. Prečo idem naopak? My si dáme takto mapu a ideme niečo iné robiť. Čo tu také je? Mohli by sme ísť si
sa späť. Toto ideme. Tam. Dobre. 1000 metrov, no preboha. Ahoj. Odpočívaj v pokoji. No oni toho psa už zabili? Ježiš. Na čom sa teraz odvezem? Ty vole, nechce mi speší. Čo sú jak? Hop. Sú ďalší tí strážnici. Ty vole, to je mega dlhá cesta. Sa tam dokotúlam. Teď toto prebehnem. Jo, zapichnem. Výborne. Utekaj. Musím sa pozerať po okolí, či neuvidím toho psa ešte. By som si ho hneď zobral. To je najlepšie stvorenie, čo tu je. Bože, no výborne. Čakaj. Tu sú henty to. Ale je tam ten peso. Ale tu radšej na ňu nejdem. Ale blbá. Že by sem prišiel. No výborne. Ne, tuto ne. Musíme ísť vykšie. Behneš tam rýchlo? Výborne. Čiže tohoto tu zabijeme aspoň. Tak. Nezavadza. Vo výhľade. Si tu, Hafo? Hafinko? Ale no, takto sa nedohodneme, kde si? Bože môj. Labať. Hľadíme kde si ďalšieho. No však už máme kúsok, pohoda. Čiže ešte týchto typkov tu. Nejak si by bolo dobré. No poď. Ne. No aj ty poď teda no. Hafo tam bol. Dokonca dvaja. Behni hore rýchlo. Poď Talion, teraz to dáme. No, neúchoj. Ježišmaria. Neviem, či sa ho boja toho Taliona, alebo čo. Ježišmaria, čo tam robíš? Ty vole. No. Som vedel, či nám to aj teraz podarí. Máme ho. Výborne. Utíkaj, Foreste. Hop. Proste... O mnoho všetko ide rýchlejšie, keď máme Hafinka. Takže to je dole, či kde to je? Ježiš, to je hore. Behni to. Preskoč to. Výborne. A to musíme si zostúpiť, že? No, vysaj to z neho. Dobre. No. To je pekný krasavec. No poďme na to. Well, where is he? Your friend is either a liar or a coward. Maybe it was you threatening his life. Zase smradlavé nohy. Let's go find your precious treasure. Yeah, the little vermin is not here. The eagle No hunts dobre, rabbits máme ísť from po up stopách. high, and so shall we. Takže ako vidím, tak Hafinko nás asi len tak nepustí. Vyskoč. Si dal dobrú teda cestu. Teraz dole. These towers were not built by the Dark Lord,
but to challenge him. Zasa Now hore. only ruins, buried in darkness. No, dobre som išiel, dúfam. Ak nie, tak ma šľahne. Hop. To je všetko? No dobre. A Graug. I need at least 20 men to bring that beast down. Oh, then we must find another way. To mám toto akože zabiť. To je 3-krát väčšie jak ja. Charging for the cave's mouth will only lead us Čo into 3 aj Graug's 8? jaws. A Vole. well-placed arrow will do the trick here. A tá... No. Impressive, Talion. That should keep the Čak. Graug occupied. Privolaj či čo? No. Nemôžem aj jeho nejak si spacifikovať? By bol hustý. Čakaj, vyskúšame. Čo? Jak 3? Čo 3? 0, čo? Čo je? Ježišmaria. Tu som si mal čo vybrať. No, výborne, super rýchlosť. No, tak tam asi nedostanem odtiaľto, čo? The air here is thick in death. A počkaj, zase hen tam. Ja to sme mali iba takto odlákať a sem prísť? Bože môj, že ho máme zničiť. To iba... Why Ježiš, am I not čo je? surprised? Však sa to zahrabalo do zeme? Tak, jeden nestihnul, pohoda. Len dúfam, že teraz nebehnú dvaja hen takí. Looks like the Graug Alebo will že za only nami strike nebude against vidieť. the Caragors. To by bolo Now is trocha ready for blbé. another. Inak neviem, koľko táto časť bude dlhá. Neviem, uvidíme. Nightcrawlers, Ináč, vermin from the ako depths sa of vám the páči earth. vás to video z Far Cry 4? Neviem, nie, ja tú hru moc ako nemusím, ale tak. Zahrať sa to dá dobre, hrať sa to hrá dobre celkom. Musím uznať. No čo zas? Kam si ma posleš? A čo tu teraz ako? Ježišmaria. To si deláš. Všetko vedie sem, ale tak. Čo ako tu? Aj tak, ver to. Only you could accomplish such art, Celebrimbor. Celebrimbor. Greatest smith of the Second Age. I'd heard the stories, but I remember my name now. I shaped the history of Middle-earth. I crafted the Rings of Power.
No dobre, najprv sme našli nejaké kombinačky. A teraz ešte ho máme zabiť, no super. Čo bolo? Čo majú vedieť? Čakaj, vyskúšame. To bolo to. Zetko. Čo ja mám, Zetko? Á, to asi niečo nemám šípy, čo? Ty vole. Ne, čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť normálne. Prečo sa nehybeš? Poj. No však dávam Zetko. Ježišmaria. Ečko. Či sa tých malých, alebo neviem. Žeby. No, tam tých malých. Počkaj, teraz on ide ako po mňa, či iba po nich? To by som chcel vedieť. No, tak asi aj po mne. Odznova. Super. Teraz ho rozkopem. Cítim to v sebe, že ho rozkopem jak ništa. Tak. Portneme. Výborne. Čo ty ako? To je vám takto všetky ako vyzabíjať, či čo? Ja nie, ja som ako takto, cez nich. Prčiť, aspoň mne nič upočal. A utekaj. Šup, šup. Jo, prdel na mňa. No, super. Maratonista som na jedu. Na čo sa budem teraz sportovať, keď môžem bežať? Nie sú to náhodou tí, čo minulé som ich zabíjal? No. Ježiš, zas tu je. Opičák. Ako tá veľká príšerka, vypadám ja každé ráno, keď si nedám kávu. Keď som taký nasratý trocha, nevadí. That's why Sauron wants me. No. Bright Master is good. He looks after us. Shut your insolent mouth! Nasty ranger. He knows nothing of the Bright Master. I know of his legend. How Sauron deceived you into making the rings. He tortured both you and your king. In the process, the Master makes it too. Where is it? I have no memory of any such thing. Why would it even matter? The Master must remember. Yes, he must. We dig up more treasures. Yes. And then he will take us to it. No dobre. No, výborne. Výborne. I grasp at vespers of memory, Toto sme spravili. of power. Som sa bál, že nás papá tá príšerka. Their power became their undoing. Bol taký menší špekovnek. Yes, the Nazgul. Asi nedostal kurátko. Kurátko nedostal. As are many who come in No dobre. contact with Ja by som sa preto sa dneska s týmto rozlúčil. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber, nejaký komentár. Neviem síce ako to dlhé bude, ale tak dúfam, že okolo tých 30 minút to bude mať. Dobre, majte sa. Čaute.